Dobre, dúfam, pokiaľ sme všetci pochopili, je to tak? Ja to. Šaňo, ty čo? Treba ťa postaviť, možno aj obliec, ako škôlkára. Čo? Musíme tam prísť čím skôr, aby nám nezačali pašovať popod nos. Dnes si chytíme. Je to jasné? Ja. Čo je? Čo máš, bobek? Ale vôbec sa mi to nepáči. Čo? Toto je policajná razia, ruky nad hlavu! Julius Bobas hlási do akcie. Páču mi zra ako ninja korytnačka. To kto povedal? My ideme zatknúť, nepozabíjať, Julo. Však, ale dobre, ja viem, ale aspoň slzáčik môžeme použiť. Nie, pre každého mám jeden, poďte. Daj sem ten, dajte to sem. Oni nie sú teroristi. Ale dobre, ale keď ich hneď priamo pri vpáde na miesto činu nespacifikujeme, Kováč, ja ti garantujem, že oni použijú ťažšie kalibre. Ideme dnu normálne, rozumieš? Cez dvere. Ale... Čo? A načo si nám potom kúpil toto celé krásne vybavenie, keď ho nemôžeme použiť? To si nám rovno tie prachy mohol hodiť k platom. No inak hej, s tým súhlasím. Ale ja taká slovečka navyše... Ale nepoď, nehovor. Prestaňte, lebo vám plat znižím. Je to jasné? A ty sa choď odstrojiť. Poďme. Takže ešte raz. Akcia je nasledovná. Mucha s jajcem. Vy budete celú akciu sledovať zvonku. Je to jasné? Oto, Šaňo, Julo a ja, my pôjdeme dnu. Prepač, Šimon, ja tam nejdem. Že nejdeš? Nie, som si povedal, že tam majú chuderu Rózu v truhle. Mali by sme mať nejakú úctu. Dobre, aj mne je ľúto, čo sa stalo, ale oni tú celú situáciu chcú zneužiť na zločin, rozumieš? Presne tak. Chápem, ale je to blbo načasované. Oni tam smúťa, my tam vtrhneme ako také opice. Veď povedz niečo aj vy ostatní o to. No, aj mne zomrela babka prednedávnom, tiež bola mimo, ale nepačilo by sa mi, keby tam leží v truhle a zrazu tam niekto vletí a kričí, že razia! Ale my nejdeme utešovať, rozumieš? My si robíme svoju prácu. Áno. Dobre, ale mohli by sme priniesť aspoň veniec a slušne sa obliecť, keď už... Dobre, a dosť, nebudeme ich zatýkať v smokingoch, pre Boha. Dobre, ty ostávaš tu. Ty sa choď odstrojiť a my ideme. Poďme. Aby si sa potom nechcel priživiť na našej úspešnej akcii, Mekíš.